Bohaté zastúpenie Becherovčanov v tomto All-Star vybere číslo 2, taktiež doplnené Števkom na ľavom prúde a stroj z Firesix Sportu, Bečkár Sterne, All-Stars výber číslo 2. A je tu veru mokro, je tu veru. Zaujímavo, nezapojená Bečka spôsobila, že tento útok All-Staristov bude neplatný. Čo sa nám to deje? Aj ženy s vysokým časom, muži s neplatným útokom, tak snad to všetko ešte vyriešia All-Staristi z výberu číslo 1.